Skrobaši. Poďte sa vidieť na Vandorovku za pokladmi Slovenska do Badiova. 18. augusta na Skalfonický festival prinesie do čias cisárovej Sisi a nazrieme aj do kráľovských zvykov. Nebude chýbať ani smoč, koncert Kaliho a čarovných ostrov, či Bajselka. Bude tam aj fíhadrovala, paci, či cipanko. Podujatie je pre všetkých zadarmo. Vidíme sa 18. augusta na radičnom návesti v Bardejove alebo v prenose na Turbo TV. Ahojte!